O definitívnej podobe návrhu, ktorý upravuje otváracie hodiny podnikom v Bratislavskom starom meste, poslanci miestneho zastupiteľstva na svojom decembrovom zasadnutí nerozhodnú. Mrzí ma vlastne tá situácia, ktorá teda samozrejme nastáva, keď sa vlastne z vecného riešenia problému, ktorý tu objektívne máme, jednoducho stáva politická téma. Odsúvame rozhodnutie o tejto téme po parlamentných voľbách. Vedenie starého mesta navrhuje rozdeliť otváracie hodiny v mestskej časti na tri zóny. Najprísnejšia je tretia. Podniky tam majú byť zatvorené už o 22. Pán starosta, ako dlho ste máte trvali voľby v rámci starého mesta? Viete nám povedať? Naše kafe je na ulici, ktorá sa volá Preporská. Môžete ju ukázať? Preporskú ulicu? I pre tých, ktorí to nevedia. Na tej vašej supermape. Dotknutí prevádzkovatelia spísali starostovi hromadnú výzvu, ktorú mu odovzdali. Starostu v nej žiadajú o stiahnutí návrhu, ktorý sa týka otváracích časov. Ak sa problém s otváracími hodinami nevyrieši, podnikatelia sú pripravení podať žalobu.